že Garciová ten čas najlepší Ivany Chlebovej nedokáže asi prekonať, pretože už má 3 dotyky a to je pri tom, že Ivana mala 0, navyše pozor na bránke 6, vidíme 50 sekundovú penalizáciu. Tá Garciová, toto nie je jej vydarená jazda. Tým pádom samozrejme prepúšťa miesta pre finále ostatným pretekárkám. Garciová samozrejme to je strata 72, to je už bezpredmetné aj komentovať. Vidíte, že by sa tá 50 ešte vymazala, ono stále by tam mala 12 sekundovú stratu, tak nie je to ani tak rýchle, aj keby 50 nemala, ako by potrebovala. Hlavne to samozrejme spôsobili tie dotyky na tých bránkach 2, 3 a 5. Ďalšia slovenská reprezentantka pôjde v čase 9:51, tak ak ešte chcete si niečo vyriešiť, tak máte na to zhruba nejakých 13 minút a potom určite buďte pri kanáli, pretože sa tešíme na ďalšiu slovenskú a verme opäť ďalšiu vydarenú jazdu. Sme s veľkou šancou mať minimálne ďalšiu loď dnes vo finále. Potešil nás Ľudo Macúš, teraz Ivana Chlebová, tak Peter Maas asi môže byť zatiaľ spokojný s tým, ako pripravil svojich reprezentantov pre toto semifinále. Garciová už dochádza svoju jazdu, teraz je na bránke číslo 20 a ešte ju čaká posledná povodná 21. Ten čas samozrejme bude zlý, pretože je tam tá 50-ka, takže bude mimo finále. It seems like no final for Garcia of Spain, 195.83.